To je taká, prekvapila ma otázka, lebo je taká pomerne široko postavená. Do štúdia 12 som nastúpil po mojom príchode z Prahy, kde som predtým žil a pôsobil takmer 10 rokov. A v Prahe sme kamarátmi hneď po škole založili divadlo MUT, ktoré fungovalo najprv v paláci Akropolis. A potom, keď sa Dušan Pařízek s Davidom Jažabom ujali divadla komédie, tak sme tam vlastne prišli spolu s nimi. A po mojom odchode z Prahy som prišiel do Bratislavy, kde mi vtedy ešte Silvia Hroncová ponúkla pozíciu dramaturga alebo umeleckého šéfa v štúdiu 12. Vtedy to bolo také veľmi zaujímavé obdobie, kedy to štúdio viedla Romana Mality a profilovalo sa v úzkej súvislosti s tým, čo sa dialo v divadelnom ústave, ktorý mal ambíciu podporovať inscenácie súčasnej slovenskej, ale aj zahraničnej drámy, čiže bolo napojené na také novodrámistické hnutie v začiatku, ktoré fungovalo aj vo svete od tých 90. rokov veľmi výrazne. A u nás nebolo miesto, kde by sa tak konzekventne uvádzala súčasná dráma a divadelný ústav veľa súčasnej drámy vydával, podobne ako vtedy vydala často Drevo a srd a časopis Vlna, ktoré sme založili s Petrom Šulejom. A tým pádom vlastne ja som mal k novej dráme a k tomu, čo sa dialo v štúdiu 12, veľmi blízko. Ale keď som tam nastúpil, tak už som to začal vnímať aj ako nielen ako priestor, kde sa uvádza nejaká dráma, ale vlastne aj ako priestor, ktorý má isté možnosti a zároveň funguje v širšom kontexte bratislavskom alebo celoslovenskom. A tá profilácia vlastne sa odvíjala aj od, alebo tá dramaturgická profilácia toho obdobia, keď som tam pôsobil, čo bolo 2007 až 2009, sa odvíjala aj od úvah o tom kontexte. V zásade to bolo adaptované rozhlasové štúdio, ktoré malo fantastickú akustiku a dodnes má. A zároveň ako technická pamiatka inštitúcii, ktorá nemá rozpočet na divadlo a na prevádzkovanie divadla, nebolo možné do toho priestoru robiť nejaké závažnejšie zásahy. V tom priestore sú také dva stĺpy a to takisto veľmi významne ovplyvňovalo nejaké úvahy o možných inscenáciách alebo realizáciách v tom priestore. A tá dramaturgia, s ktorou ja som do toho priestoru nastúpil, bola orientovaná predovšetkým na divadlo také povedzme sociálne alebo z nejakej takej sociálnej rezonancie. V tom období ma už veľmi zaujímalo dokumentárne divadlo, či tie inscenácie, ktoré som tam realizoval ja, alebo na ktorých som nejak užšie spolupracoval. V prvej sezóne to boli predovšetkým novinka, chudoba Marolda Langera Philipsena. Potom teda Petržalské príbehy. A boli práve inscenácie, ktoré vznikli takouto dokumentárnou metódou alebo pracovali s nejakými dokumentárnymi materiálmi, s autentickými rozhovormi, s oral histories a podobne. A takisto vlastne v tom divadle už vtedy, alebo už predtým pôsobili a toto pôsobenie sme nejak tak chceli aj viac tak organicky zapojiť do fungovania divadla divadelníci z divadla Bezdomov, a teda Patrik Krebs, Uršula Kovalik a rôzni ľudia, ktorí hrali v divadle Bezdomova. Pôsobilo tam aj divadlo, alebo teda prišlo tam v tom období aj divadlo Tiché iskry, ktoré sa pracovalo s inými formami toho divadla lomeno arteterapie. A takisto tam začalo pôsobiť divadlo No Mantinels, pretože tá spoločenská funkcia divadla sa nám zdala veľmi zaujímavá, aby bola koncentrovaná v takomto jednom priestore. A zároveň tým, že tam sa nedalo robiť, ani sme nechceli robiť nejaké divadlo veľmi výtvarné,
ten priestor tým, že má, ako som spomínal, veľmi dobrú akustiku, nám umožnil rozvíjať prácu na takom veľmi civilnom prejave hereckom a to bez toho, aby sme museli používať nejakú techniku ako mikrofóny. A sme vlastne mohli pracovať dobre aj s nehercami vďaka tomu, že im bolo dobre rozumieť. A takisto nás zaujímala taká trošku dekonštrukcia pozície autora, taká tvorba, ktorá by bola, ako som spomínal, či už opretá o tie dokumentárne materiály, alebo vznikala v takom väčšom týme. Popri tejto dramaturgii sme sa ešte orientovali na uvádzanie súčasných drám v podobe inscenovaných čítaní, čo vlastne bolo, ktorá nadviazala na tú predchádzajúcu činnosť Štúdia 12. Robili sme vzdelávacie projekty pre stredoškolákov, čo som takisto považoval za dôležité, a to boli veci, ktoré sme robili aj s divadlom v Prahe. Prebiehali tam taký celý cyklus literárnych večerov a zahájili sme tiež projekt Mliečne zuby, ktorý bol určený prvým autorským inscenáciám študentov divadelných škôl, pretože práve u nich sme vnímali takú potrebu realizovať nejaké autorské inscenácie a pre tieto formáty nebol v bežných repertoárových divadlách priestor a vtedy ešte nezávislé kultúrne centra nefungovali, čiže my sme hľadali nejakú takú, nejaké také územie, kde by sa mohli vlastne realizovať aj títo čerství absolventi. A čo sa týka tej organizačnej štruktúry, to vtedy bolo také celkom zaujímavé. Ja som nevedel, či si mám hovoriť umelecký šéf alebo dramaturg, ako nikto si v tom priestore vtedy nevedel, ako si hovoriť, lebo tie funkcie, pozície, čokoľvek sa tak pomerne voľne konštituovali. My sme vtedy pracovali najmä teda s Katkou Vajsovou, ktorá bola produkčná producentka, a ešte s Antonom Kutnerom, čo bol v inom divadle šéf techniky, ale v Štúdiu 12 prakticky jediný technik, ktorý vlastne zabezpečoval všetko možné, čo v tom priestore bolo potrebné zabezpečiť. A to divadlo si hľadalo takú identitu nielen dramaturgickú, o ktorej som hovoril doteraz, ale aj organizačnú. A vlastne ten stav bol taký, že súbory alebo tvorcovia, ktorí prichádzali, tak nejakým spôsobom sa aj finančne museli podieľať na tvorbe inscenácií a bol to taký pomerne otvorený model, ktorý vzhľadom na to, že nemal nejaké analogie inde a na Slovensku, tak bolo treba inštitucionálne nejak testovať a viesť aj dialog či už s ministerstvom kultúry, ktoré časť tých projektov financovalo, alebo aj s ďalšími potenciálnymi či už koproducentami, s ktorými sme spolupracovali, alebo vôbec prvkami v tej divadelnej sieti. A ešte som možno nespomínal tie hosťovania zahraničných divadiel, okrem iného. A v tom období hosťovali v Štúdiu 12 Rafael Stregelburt a jeho argentinský súbor. A takisto vlastne autori, ktorí prichádzali v rámci projektov divadelného ústavu, či už to boli dramatici alebo teoretici, ktorí potom viedli rôzne workshopy. Nemali sme stály súbor, ako to je pre Štúdio 12 charakteristické doteraz, ale v tom čase práve, aj v tom, myslím, to bolo v roku 2007, sme do repertoáru prevzali, alebo 2006 dokonca ešte, prevzali instanciu Top Dogs a Juraja Nuotu, kde bol vtedy ročník, v ktorom študovali Ľubo Bukovi, Táňa Poláková, Juraj Igonda a ďalší Juro Loj a ďalší herci, s ktorými sme potom aj
Peter Oslík a tak ďalej, s ktorými sme potom aj spolupracovali v rôznych projektoch Štúdia 12, čiže snažili sme sa okolo seba nejak tak zoskupiť hercov, ktorým by konvenovala to politika a prístup Štúdia 12 v tom obdobie. Petržovské príbehy boli, ako som už spomínal, jednou z tých inscenácií, ktoré vznikli v čase, keď mňa začalo zaujímať dokumentárne divadlo alebo teda práca s autentickými dokumentárnymi materiálmi. A ako som hovoril o tom, že tam bol istá skupina ľudí, ktorou sme pracovali nejaké dve sezóny predtým, a hľadali sme takéto civilné, autentické herectvo, ktoré by sa opieralo práve o také čo najcivilnejšie, povedzme, texty. Tak v tomto prípade vlastne sme s celou tú skupinou hercov sa rozbehli do terénu. Zaznamenávali sme rozhovory rôznych obyvateľov Petržalky alebo ľudí, ktorí tam žili už predtým ešte v dedine alebo teda prišli do toho čerstvo vybudovaného sídliska alebo tam vyrástli. A snažili sme sa vlastne z tej formálnej stránky rešpektovať ten prejav hovoriacich a nejako do neho nezasahovať a neupravovať ten text, nedramatizovať ho a práve hľadať takýto civilný spôsob rozprávania. To je zo stránky tej formálnej alebo takej tej režino-hereckej, ale samozrejme tematicky a dramaturgicky to bol materiál, ktorý bol pre mňa veľmi zaujímavý, pretože aj vlastne takou prvou časťou trilógie, ktorej už teda druhá časť je napísaná, alebo tak v takom koncepte a tretia časť ešte iba v takom základnom nárise. A to je vlastne trilógia o pamäti Bratislavy, kde sa práve pokúšam mapovať také tektonické body zlomové na pôdorys, alebo teda v tých orálnych históriách. A teda okrem pamäti Petržalky som ešte pracoval, alebo mám tak už niekoľko verziu Chatama Sofera a pracujem tak úchytkom na Wilsonštáte, čo boli vlastne také rôzne pohľady alebo rôzne obdobia, ktoré tej takej diskontinuitnej histórii Bratislavy zohrali nejakú úlohu. A tá inscenácia bola nesmierne zaujímavá pre nás z mnohých ohľadov, pretože sme tak nejak vykračovali hranic toho, čo sme vnímali ako divadlo alebo divadelné vo viacerých ohľadoch. Pamätám si napríklad, keď sme Jerguža Pršal dával dohromady scénu, my sme vlastne ten mobiliár, alebo to, čo sa na scéne objavuje, zháňali najmä teda pod prístavným mostom, kde žila taká skupina zberačov a tam to vyzeralo ako v nejakom obchodnom dome s nábytkom, pretože oni mali vlastne doradené okenné rámy, dvere, zárubne, stoly, kuchynské linky a tak ďalej, ktoré pozbierali z rôznych miest, sídliska, kde to ľudia vyhadzovali pri rekonštrukciách bytov. Čiže tam sa dal naozaj zohnať taký autentický nábytok ešte z toho obdobia panelákového, petržalského. A keď tam práve niečo nebolo a potrebovali ste, tak ste sa s nimi dohodli a povedali, no jasne. Čiže takýmto spôsobom, ako sme recyklovali príbehy
alebo ten textový materiál, tak sa recykloval aj ostatný materiál, s ktorým sa na scéne pracovalo, vrátane kostýmov. A podobne to bolo teda s hudbou. A bolo veľmi zaujímavé sledovať, ako sa do tohto procesu zapájali naozaj všetci. My sme skúšali kedykoľvek po nociach, keď mali herci alebo ľudia, ktorí na tom pracovali čas. A sami sme si zostrojovali scénu a sami sme teda zberali tie príbehy alebo ten fyzický materiál. Takže pre mňa to je asi jedno z najtakých silnejších, najintenzívnejších spomienok na obdobie v Studio 12. A hoci teda tá novinka Chudoba s Marozom Landerom Filipsenom vznikala podobným spôsobom a teda tá bola inak zaujímavá tým, že sme rozohrávali rôzne priestory po celom divadelnom ústave a takisto sa tam pracovalo s tým autentickým textovým materiálom. Petržalské príbehy boli v zmysle tvorby ešte o niečo pestrejšie, alebo už sme tam boli aj taký usadenejší, už aj ten tím tak nejak bol sformovanejší ohľadom toho nejakého zámeru a tej metódy, s ktorou sme chceli pracovať. Takže ja mám na Petržalské príbehy také veľmi intenzívne spomienky. Veľa elánu, energie a teda ak by som mal niečo popriať, čo si myslím, že sa do Štúdia 12 dostane asi iba nejakým zásahom zhora, tak to by bola klimatizácia.